Ahojte, Dneska vám to mám. dnes som si pre vás pripravila špeciálny recept na Patkania, ktorý si robievam ja doma a potom na konci videa vyhlásim giveaway. I keď odbery mi stále stúpajú, za čo vám strašne pekne ďakujem. No dobre, už sa nebudem vykecávať, poďme na ten recept. Takže z nasledujúcich ingrediencií si najskôr uvarím a to tak, že najprv za stáleho miešania skaramelizujem patkania. a keď to mám, tak tam nasyp 2 pesa. nakoniec to celé prikryjem a varím približne 6 minút. A potom nakoniec si to už porcujem do pohára, najprv dám Zajacit 4. potom zelený alebo čierny. Olasky cigáne. Dnes som sa rozhodla odšťaviť Kozí, a nakoniec pridám. hrinček na kávu. Takže toto je výsledný. Patkaň. Dúfam, že sa vám recept páčil a bol pre vás aspoň trošku užitočný.